Dobrý večer. Vítam vás na našom webinári prvom v tomto školskom roku a budeme tak ako v minulom roku pokračovať raz do mesiaca. Dnes začíname takou témou v podstate tradičnou, takto sme podobne začínali aj minulý rok, a to je aktívne vyučovanie s technológiami. Pravdepodobne vy máte žiakov, ja pevne verím tomu, že máte žiakov, ktorí sú takto vytešení, chodia do školy radi. Minimálne takýchto prváčikov vždy máme, ale ja mám už v škole trošičku iný prípad. Samozrejme, naše deti vieme, že bývajú znudené a nejak zvlášť ich tá škola nebaví. A potom učitelia chodia takýto nešťastní do škôl, samozrejme. Opakujem, nie je to náš prípad, pevne verím, ale určite 80% asi učiteľov a žiakov pravdepodobne takto u nás vyzerá. A keďže my vieme, že máme obrovskú výzvu, lebo ich musíme pripraviť pre budúcnosť, tak práve preto vôbec sa snažíme aj trošičku rozširovať takú inovatívnosť a iné prístupy vo vzdelávaní, pretože my budeme potrebovať, alebo naši žiaci budú potrebovať trošičku iné zručnosti, než čo ich máme. Toto sú všetko také zručnosti, ktoré tvrdia zamestnávateľia naozaj, že nemáme, alebo nemajú naši študenti. Hej, ako fakt je veľa, to ešte sa vrátim pre istotu, aby ste vedeli, je to, no, tak sa nevrátite, tak samozrejme komunikácia, kritické myslenie, schopnosť riešiť problémy, spolupracovať v rôznych tímoch, používanie technológií, líderstvo, inovatívnosť, flexibilita, to sú všetko naozaj také zručnosti, ktoré chýbajú podľa zamestnávateľov študentom. 40% európskych zamestnávateľov tvrdí, že nevedia nájsť zamestnancov, nevedia nájsť ľudí so správnymi, s takýmito v podstate zručnosťami, ktoré potrebujú v práci. A teraz pre vás hneď otázka prvá. Čo si myslíte, koľko percent zamestnávateľov uviedlo, že má takýto problém v Japonsku? Napíšte mi do chatu. Typnite si percentá. Japonci. Koľko majú oni problém? (0,5%), 30%. No dobre, poďme ďalej. Ešte dávajte vaše tipy. 40, 20. Tak. Európa má 40 a v Japonsku tvrdia 80%. Hej? Takže 80% a podobne to bolo v ďalších krajinách ázijských. Prečo asi? Tam je to trošičku problém ten, že je viacej tradičné to vyučovanie a viacej memorovanie a striktné. A ak sa pozrieme na tie zručnosti, na to, čo sa vyžaduje, na tie kompetencie, tak ono sa to už všetko zmenilo. A jednoducho, ak tam nie je priestor na kreativitu, na komunikáciu, tak to riešenie problémov samozrejme, tak v dnešnej dobe už neobstoja. A už vôbec nie sú nejaké podstatné naozaj tie výsledky testovania, takto, čo práve oni dosť silne preferujú. Dokonca aj v Amerike boli horšie na tom ako Európa. Európa na tom vyšla ešte celkom dobre, aj keď samozrejme tie krajiny sú rozdielne. Možno nás práve ťahajú tie severské krajiny v tom dobrom slova zmysle. Ale takýto je stav. My vieme, že všetky tie kompetencie, všetky tie zručnosti je možné naozaj získať na každom predmete. To my už dávno vieme, ako e-twinningoví učitelia. A ja vám v prezentácii nechávam odkaz na video, aby ste si pozreli, ako vyzerá
trieda budúcnosti a ako by mohla vyzerať nie takto, ako máme my zvyčajne. A teraz mi dajte percenta, uvedte prosím vás, koľko z vás máte, lebo takto inak. Koľko percent vy ako učitelia rozprávate na hodinách a koľko nechávate žiakom? Otázka je, koľko učiteľ, vy ako učitelia na hodine rozprávate. Ja viem, že je to rozdielne, priemerne. Koľko vy? 60%. 50%. Teda po prvákov 60, áno. Ono ešte samozrejme rozdiel, či máme žiakov, či máme základnej školy alebo stredné. Ale ešte si počkáme na to, čo sa nám tu vyskytne v čete. Ďalšie percentá. Materská škola, trojročné deti, no tak to, hej. 40 viacej, niektorí viacej. Hej. A koľko času žiaci vaši strávia v takomto približne sedení, že sedia v laviciach? Priemerne na hodine. Zasa je to odlišné určite, ale priemerne koľko času trávia takýmto klasickým sedením? Áno, Janka, základná škola. Ako náhle sme v materských školách a základných školách, tak je to nižšie percento určite a čím vstúpame do vyšších ročníkov, tak nám zvyčajne stúpajú aj percentá. 60. Vy práve uvidíte, ak si pozriete to video, ktoré budete tam mať odkaz, že aké sú iné možnosti, ale samozrejme v našich podmienkach dosť náročne, áno, 70%, dosť náročne zrealizovať. Pretože v tej Future Classroom Lab, to som vám už predstavovala minulý rok, sú zóny ako keby učenia. A tu je dôležité ani nie to, ako máme technicky, ako máme nadizajnovanú triedu, aj keď samozrejme to je skvelé, ale dôležité je práve, čo my ako vzdelávame tých žiakov, ako im odovzdávame poznatky. Pretože naozaj je dôležité, aby sme neboli my tí dôležití, aby sme my neboli na javisku, aj keď to veľmi radi robíme, učitelia, ale aby sme to prenechali žiakom. Nie len samotné prezentácie, ale aj na nich čo najviac práce, čo najviac zodpovednosti. A aká bude úloha učiteľa, tak potom nám bude dobre. Takto nejako. Ale určite nie, pretože to, čo stále možno u nás chýba a to, čo je trend a malo by byť už bežné, tak je spolupracovať, viesť deti k tomu, aby oni boli sami zodpovedné za svoje vzdelávanie. Motivovať ich a inšpirovať a byť skôr mentormi ako tými učiteľmi prísnymi, ktorí všetko vedia. A naozaj je tam ten priestor obrovský na to, aby sme pracovali v tímoch, aby sme sa snažili deťom nenalievať vedomosti, ale aby práve sme im poskytovali aktívne vyučovanie v spolupráci a motivovali ich k tomu, k zodpovednosti za seba. Čo je aktívne vyučovanie? Vy poznáte tie termíny ako napríklad inquiry-based learning, objavné vyučovanie, problémové a projektové vyučovanie a všetky tie princípy viac menej sú podobné. Dôležité je, aby sme žiakom nedávali hotové poznatky, ale nechávali ich skúmať, nechávali ich vytvárať a samozrejme prezentovať, pokiaľ sa dá publikum. Naozaj rozmýšľať nad tým, čo robia, ako sa učia a samozrejme hodnotiť v konečnom dôsledku. My veľmi často na školách používame projekty. Projekty a projektové vzdelávanie je odlišná záležitosť.
by sme mali, a vidím tu Janku, ktorá bola účastníčkou, nie, Janka nie, to som sa teraz skopla, to bola myslím, že Darinka, účastníkov Project Based Learning. V júni sme mali v rámci Teacher Academy e-twinningu 6-týždňové vzdelávanie zamerané na projektové, Project Based Learning. Je to základný rozdiel, my vieme, čo sú projekty. My veľmi často na školách sa hrdíme tým, že robíme projekty, ale čo sú projekty? Niečo žiakov naučíme, dáme im hotové poznatky a potom oni zosumarizujú, povedzme, vytvoria často na domácu úlohu, často sami, niekedy v dvojiciach. Vlastne len zosumarizujú a urobia prezentáciu, ktoré sú často odtrhnuté od skutočného sveta. Je to ako keby výsledok toho, čo sa naučili. A bohužiaľ stále takýmto spôsobom nalievame, či pred klasickou tabulou, alebo už cez počítač, nalievame tie znalosti a testujeme. Projektové vzdelávanie je trošičku odlišné. To projektové vzdelávanie takých 8 má, povedzme, základných znakov. Je naozaj to projektové vzdelávanie zamerané na to, na učenie sa samozrejme kľúčových znalostí, lebo my podávame vedomosti, zamerané na pochopenie, ale zároveň aj na získavanie práve tých kompetencií 21. storočia. Znamená, my sa snažíme učiť ten obsah, to, čo máme naučiť v priebehu robenia toho daného projektu. Tam je absolútne dôležité, alebo taký prvý princíp je vymyslieť ako keby takú challenge, takú výzvu alebo hnaciu otázku. Taká výzva, ktorá má pre žiakov zmysel. A dôležitá ďalšia vec, a my si to o chvíľku vyskúšame, aby otázka nebola ľahko vygoogliteľná. Vyskúšame si o chvíľku, čo to je ľahko googliteľná a čo nie. Otázka. Dôležitým ďalším znakom je, že naozaj žiaci bádajú počas toho celého vyučovania. Že oni sa pýtajú. Je oveľa dôležitejšie naučiť žiakov pýtať sa, možno ako aj hľadať. Oni sami by mali aj stanovovať problémy, aj dávať otázky a potom hľadať až odpovede. A tá autenticita je podstatná, pretože pokiaľ my často učíme odtrhnutí od života, ak to prepojíme, tak vtedy to má zmysel pre žiakov. Ak je to prepojené s reálnym životom. Samozrejme je podstatné, pretože jednoznačne v dnešnej dobe vedie to, aby bolo žiakov počuť, aby oni boli zodpovední, aby oni rozhodovali. My im dávame ako keby len také lešenie staviame, ale oni ho celé vyplňajú, oni budujú tie svoje poznatky. A samozrejme je tam dôležité to, že žiaci sami rozmýšľajú, ako postupovať, ako učiť sa, ako ten projekt implementovať. A počas celého projektu niekoľkokrát si dávajú a dostávajú feedback, aby sa mohli vylepšovať. A samozrejme, čo je dôležité, ďalší ten znakom je zverejnenie produktu. To znamená, aby naozaj demonstrovali, čo sa naučili. Príkladom je to, pravdepodobne ste video už videli, je niekoľko zaujímavých videí. Ja vám dám do našej skupiny twinningovej videá zamerané práve na vysvetlením, čo to je projektové vzdelávanie. Samozrejme dôležitým prvkom, ktorý tu nie je spomenutý, ale jednoznačne platí, že sú prepojené, že to nie je projekt, ktorý je zameraný len na jeden predmet, ale určite by bolo úžasné, ak by bolo tam zahrnutých predmetov viac, čo je ideálne práve pre prvý stupeň. Preto sú aj podľa mňa absolútne ideálne robenie na prvom stupni e-twinningové projekty. Môžu prepájať poznatky. A preto je práve to dôležité v dnešnej dobe, aby učitelia pracovali v tímoch, aby sa naučili prepájať si znalosti navzájom vo svojich predmetoch. Nie odtrhnutie od seba, nie odtrhnutie od života. Ako príklad máme Fínsko, ktorý rieši a ktorý učí absolútne inak. Iným spôsobom. Oni učia naozaj projektovo a učia témy, neučia predmety. Nemajú. Práve teraz sme mali aj zaujímavú prednášku na Rodose pre ambasádorov Fínka
ambasádorka, ktorá už pracuje niekoľko rokov práve na tvorbe kurikula pre fínske školy, tak nám vysvetľovala, ako k tomu dospeli, ako je dôležité jednoznačne u nich práve projektové, project-based learning je podstata. A preto majú aj úspech. A dokazovalo nám to naozaj jasne aj výsledkami numerickými, testovaním, všetkým. No a teraz je dôležité, poďme postupne. Tá výzva je dôležitá, keď sa snažíme žiakov aktivizovať. Pretože dôležité je, v vzdelávaní je najpodstatnejšie, aby sme rozvíjali myslenie. Nech je to akokoľvek, žiaci nám jednoducho majú myslieť a oni nemyslia. Pretože nemusia, veľmi často nám myslieť nemusia. A dôležité je kritické myslenie. Nie je to viac menej nejaké zvláštne myslenie iné. Jednoducho dôsledné myslenie, kde naozaj zvážujem pre a proti, hľadám argumenty. Tá výzva alebo tie hnacie otázky by nemali byť googliteľné. A teraz je pre vás výzva. Mám otázku. Ako sa správne stravovať? Keď toto dáme do Google, tak sme napríklad mali so žiakmi riešiť. Na biológii a neviem na čom všetkom. Mám takúto otázku. Choďte na sokrativ.com, dajte študentský login a dajte tam túto room. A vašou úlohou je napísať, ako inak by ste, kľudne sa s tým hrajte, môžete tam dať aj nejaké, nedávate tam svoje mená, keď sa s tým chcete. Vôbec to neberte nejak seriózne, len sa s tým pohrajte a porozmýšľajte. Ako inak sa môžeme spýtať túto otázku tak, aby nebola vygoogliteľná. Aby žiaci museli nad ňou bádať, myslieť, hľadať odpovede, hľadať ďalšie otázky. Skúste. Takže sokrativ.com a potom študentský login a room 303936. Sokrativ už pravdepodobne poznáte, tí, ktorí ste boli na webinároch, tak si to vyskúšajme. Ja sa idem pozrieť, často mám tu zatiaľ 4 pripojených, takže pravdepodobne čakáte na učiteľa, ja vám o chvíľku dám, mohli začať písať. Mám 6, tak ešte chvíľočku a spustíme to. Tak rozmýšľajte, ako inak položím tú otázku. Ako ja by som mohla, zatiaľ si len tak skúste typovať, hoci čo dávajte brainstorming. Ako by sa mohla inak tá otázka položiť, aby sa nedala vygoogliť. Možno je to náročné, ale skúste to. Problém s prihlásením na Sokrativ. Treba dať študentský login. Možno, keď dáte sokrativ.com a študentský login, sokrativ.com. Socrativ. Musí to byť socrative.com. Socrative. Na toto kliknite. Aký máš pocit do svojho stravovania? Je správne? No dobre, už nám prichádzajú otázky. Dobre. Ktoré potraviny majú vysokú výživovú hodnotu? No, to je otázka, či je to vygoogliteľné alebo nie. Poďme ďalej. Čo by si ponúkol svojim kamarátom, ak by si mal vybrať niečo zdravé? No dáme ešte minútku. Číslo roomu je 303936, Janka. 303936. Čím sa líši tvoje stravovanie od stravovania ostatných ľudí? Dobre, je z ryby, je nezdravé, lebo... OK. Aký máš pocit, je správne?
No dobre, tak nám to ide. Ešte počkáme, či nám niekto odpovie. Vyber niečo zdravé, na čom by si si pochutil, čo by si pestoval v záhrade, aby si mal zdravý obed. Čo je to jedlá zmena? Dobre, a už ste dali všetci a teraz ešte urobíme toto, že ja teraz vám dám možnosť hlasovať. Skúste zahlasovať, ktorá otázka sa vám páči najviac. Toto je tiež možnosť sa takto pohrať so študentmi. Ja im, keď im dávam brainstorming, takto ich donútim, aby si čítali všetky ostatné a hlasujeme. Takže ak kliknete, môžete zahlasovať, ktorá sa vám páči. Víťazovi nemôžem nič dať tentokrát, ale tak mám zatiaľ jeden hlas. Čo by si ponúkol, ak by som mal vybrať niečo zdravé, nám vedie. Ešte nám niekto zahlasuje? Dúfam, že vám to ide. Dobre. A teraz prejdem naspäť. Takže tu máme idem naspäť k prezentácii. Tak. A ja vám dám napríklad môj presvedčiť mladých ľudí, aby sa správne stravovali. Hej. Napríklad. Taká otázka, ktorá ich donúti rozmýšľať, ktorá ich donúti si dávať ďalšie otázky, ďalšie odpovede, ale to je príklad, vidíte ten rozdiel, ako sa správne stravovať, ako môžeme presvedčiť a tu už môžu, a toto môžem prepojiť s tým, napríklad, že naozaj usporiadam napokon v škole nejakú aktivitu, žiaci mi musia urobiť a nejakým spôsobom vytvárať už rôzne produkty, naozaj zmysluplné, ktoré budú musieť prezentovať reálnemu publiku. Poďme ďalej na tie otázky. Tie otázky sú celkom dobré dávať takýmto spôsobom. Aký je najlepší spôsob, ako a tak ďalej. Čo sa stane, ak, hej? Akým spôsobom niečo ovplyvnilo, hej, niečo iné a tak ďalej. Aké sú výhody, nevýhody. Ako môžeme navrhnúť. Hej? Toto sú také možnosti vždy, aby sme donútili žiakov nejako premýšľať, aby sme donútili ich hľadať odpovede. Poďme ešte na to ďalej. Existujú otvorené a samozrejme a potom tzv. Priame otázky. Napríklad, ja dávam, toto bola moja otázka, keď dávam žiakom, čo je globalizácia, je priama jasná otázka, ktorú vygooglia veľmi rýchlo. Ale mali sme v skupinách prácu, napríklad, a tam som mala práve to inquiry-based learning, dostali obrázok a výzvu, akým spôsobom globalizácia ovplyvňuje život ľudí, pozitívne a negatívne. A tam je toho veľmi veľa, samozrejme k tomu si musia hľadať zdroje,
To bola taká jedna malá časť toho, čo sme robili, taký väčší projekt. Ďalšia otázka napríklad, keď máme, čo je to atóm, je jasná otázka. Ale akým spôsobom objem atómu ovplyvnil vedu, to už je otázka, ktorá je v podstate otvorená a otvorená otázka znamená, že má viacero odpovedí. Hej. Priame otázky zvyčajne sú také jasné, odpovede na ne, ale otvorené sú také, ktoré majú viacero možností odpovedí. Samozrejme je, a tu máme otvorenú otázku. Je dobré, ak dávame takú otvorenú otázku, napríklad, ako sa dalo vyhnúť prvej svetovej vojne a žiaci generujú, aby vedeli odpovedať na túto otázku, tak oni potom sami vymýšľajú a generujú priame otázky, ktoré ich podporia v tom, že hľadajú odpovede. Hej. Tu sú potom príklady, toto je pre nich výzva, základná, ako sa dalo vyhnúť prvej svetovej vojne, otvorená otázka, a oni potom môžu klásť, aké sú príčiny z toho, aké udalosti predchádzali, akí boli hlavní aktéri a viac menej množstvo ďalších otázok, ktoré s týmto budú súvislieť a na ktorých môžu pracovať a ďalej ich rozvíjať. Takže toto je zaujímavé a dôležité, je to na to veľmi veľa materiálov k dispozícii, práve otázky, pretože my žiakov musíme, nielen my ich klásť samozrejme, klásť otázky vôbec nie je jednoduché, ale naučiť to aj žiakov. Je to práve kvôli tomu, aby dokázali rozmýšľať, aby sa zamýšľali a samozrejme potom ich musíme učiť hľadať argumenty, keď niečo povedia. To kritické myslenie naozaj v dnešnej dobe je veľmi dôležité. Aj máme s tým problémy dospelí a deti. Určite ešte viac. A čo je ďalšie, samozrejme dôležité pre projektové vzdelávanie, pre takéto aktívne učenie, aby spolužiaci komunikovali, aby spolupracovali. V e-twinningu máme samozrejme množstvo možností ako chat, fórum, tam môžeme si videokonferenciu cez Skype alebo práve v tom TwinSpace aj ak máme, alebo eTwinning Live vytvoriť. Môžeme využívať Facebook, Twitter, uzavretá skupina, no nie vy ste tu niektorí s malými deťmi, ale napríklad na strednej škole môžeme. Sú samozrejme aj ďalšie možnosti a na to sú práve tie online nástroje. A TreeSide poznáte, je to nástroj, teda pravdepodobne väčšina z vás, na komunikovanie, na spoluprácu. To znamená, že je tu na brainstorming, TriSarder, môžu decká hlasovať čokoľvek, ale choďte teraz na túto stránku a na Bitly web Slovak. Ja vám to tuto dám aj do chatu, aby to bolo jednoduchšie. A ukážem vám nástroj, ktorý možno nepoznáte. Dúfam. Teraz to nešlo, teraz som tam dala asi blbo. Nejde to. No, skúste, dajte iba do vyhľadávača, ak dáte Bitly web Slovak, tak sa vám otvorí nový nástroj Dotstorming, ktorý je úžasný, ktorý práve je veľmi vhodný na takúto, na komunikáciu a na spoluprácu. Pozrieme sa o chvíľku tam. Ja ešte počkám, aby ste si to všetci napísali. Bitly web Slovak. Bitly už tiež pravdepodobne vieme, je skracovač. Takže idem ja sem a idem tu. Mali by ste sa ako to urobíte? Takže kliknete tu hore Add an idea. Keď kliknete hore, tak mám tu 8 účastníkov. Skúste kliknúť na pridať nápad, na Add an idea. A odpovedať na otázku. Aké vidíte najväčšie prekážky v uplatnení projektového vzdelávania? Máte potom možnosť aj hlasovať. Tuto vidíte, môžete aj komentovať. Dokonca tu, keď vidíte,
vlastne túto má časová rotácia predmetu. Učiteľa nevedia, čo je podstata projektového vyučovania. Áno, preto chcem zamerať budúce vzdelávanie na projektové vyučovanie a na také viac detailnejšie práve aj s týmito všetkými pomocnými aktivitami a otázkami a tak. Projektové vyučovanie. A vy, keď máte prehľad o tom, pretože vy už ako e-twinningoví učitelia viete, čo je projektové vzdelávanie, vy vidíte, aký problém najväčší v tom, že by ste uplatňovali. Vedeli by ste na škole zaviesť to, že tento rok napríklad začnete uplatňovať projektové vzdelávanie? Kľudne môžete pridávať alebo môžete v čete, do četu rozprávať. Nedostatočná príprava, málo snahy zo strany učiteľov tu máme. Prevláda tradičné, tu píšeme, prevláda tradičné vzdelávanie. Konkrétne na vašej škole, čo sa týka vás, ma teraz zaujíma. Ja nevidím, kto čo píše, takže mi kľudne môžete písať. Nedarí sa odoslať odpoveď? Zlá vybavenosť počítače sú zastaralé. Rôznorodé interpretácie, náročnosť prípravy pre učiteľa, to je pravda. To je určite. Dobre, pracujeme projektovo veľmi často. Podpora a motivácia nadriadených. A učiteľia nie sú ochotní zmeniť